Pravdepodobne nie len v Žarnovici, ale teda na celom Slovensku ľudia zaregistrovali, že sa teda blíži nejaká zmena, čo sa týka legislatívy a zberu odpadov. A teda inak povedané zjednodušenie navýšenia poplatkov od nového roku. Mesto Žarnovica už teda vyvíja nejaké kroky, urobilo teda prvú analýzu, že teda ako občania separujú a teda nedopadlo to Boh vie ako. A teda inak jemne povedané máme rezervy v Žarnovici na tento zber a teda triedenie odpadu. Keďže mesto chce, aby sa viac teda triedilo, lebo za triedený odpad neplatí ani mesto, ani občan, a teda aby menej pribúdalo do tých kukanádov, ako sa ľudovo hovorí. Na druhej strane, ako chce mesto technicky zabezpečiť tú adresnosť tohoto odpadu, vyvážania odpadu od konkrétnych občanov? Skúsim tak, od samého začiatku tohto roku sme mali myšlienku evidenciu smetných nádob, spraviť taký generál poriadok s týmito nádobami a vlastne začali sme sa touto myšlienkou zaoberať vo februári. V máji už sme mali jasné vysúťažené pravidlá a v letných mesiacoch sme plne sa začali venovať značením, teda čipovaním smetných nádob. Tieto smetné nádoby sú samozrejme čipované podľa objemu, to znamená 110 litrová plechová, 120 litrová plastová, 240 litrová, 1100 litrová aj plastová a 1100 litrová kovová. Nastáva taký poriadok pri tomto čipovaní, že vlastne samospráva bude mať presnú adresnosť, od koho sa aká nádoba vyvezie. Samozrejme, nehovoriac o tom, že budeme vedieť presný čas, dátum, koľko smetných nádob z daného miesta podľa súradníc sa vysype. Čiže tieto dáta sa budú sústreďovať v samosprávach a vlastne tie samosprávy s týmito dátami začnú pracovať za určité obdobie, keď budú mať pozbierané tieto dáta a môžu samozrejme zvýhodňovať občanov, zvyšovať poplatok, proste narábať. Čo sa týka smetných nádob, to sme už si povedali, ale takisto sa jedná o značenie aj separovaných, teda správne triedených odpadov. A to znamená, u nás je zavedený vrecový systém. To znamená, každé vrece dostane čip od svojho majiteľa, teda od občana. Keď je to plast, tak dostane plastovú nálepku. My ako zberová spoločnosť, samozrejme so zariadením na čítanie týchto QR kódov a čiarových kódov, zosnímame toto vrece a presne samospráva, ale aj čiastočne aj my, budeme vedieť, koľko z daného miesta, to znamená, keď poviem číslo domu, hej, tak z daného miesta koľko vriec plastov sme zobrali, koľko papiera, koľko skla, poprípade koľko tetrapakov sme zobrali, pokiaľ to ten občan označí. Týmto spôsobom alebo týmto systémom mesto dostáva úplné výsledky, a teda tie dáta, a presne na konci roka môže sa rozhodnúť fakt o výške poplatku, čo je veľmi teraz dôležité. Hej, legislatívna zmena nastáva už len tým, že ešte stále nevieme, že či vyhláška bude alebo nebude v platnosti o materiálovej biologickej úprave odpadov pred skládkovaním. Takže je to všetko ešte otázne a my ako zberová spoločnosť sa budeme všetko snažiť preto, aby sme mestu vyhoveli čo najlepšie a samozrejme aj občanom, jasne, aby mali v tom poriadok. No, v prvom rade samozrejme občanov asi až tak veľmi tie separačné nádoby, respektíve vrecia, nebudú trápiť, lebo to je len v úvodzovkách vaša vec a vaša nejaká štatistika, že koľko sa od ktorých. Ich skôr, samozrejme cez peňaženky, bude trápiť ten komunálny odpad, teda tie kukanádoby. A k tomu sa chcem teda vrátiť, k tomu začipovaniu týchto kukanádob. Čiže inak povedané, od určitého dátumu, koľko vy vyveziete toho komunálneho odpadu, toľko ten daný dom si zaplatí, a keď nevyveziete, tak
neplatí nič, áno, za tú kukanádobu? Asi takto. U nás v meste Žarnovica je to tak, že každý týždeň vyvážame smetnú nádobu, napríklad 110 litrov. Pokiaľ to bude všetko zaznamenané, tak je taká väčšia pravdepodobnosť, hej, podľa nejakých štúdií, že vlastne tá daná rodina, pokiaľ je trojčlená, hej, berme aj to do úvahy, málo triedi. Máme obce, kde vlastne každé dva týždne sa zbiera tento komunálny odpad. Na druhej strane, to je ako nie je spojené nádoby, áno, ale tým, že klesá komunálny odpad, narastá separovaný odpad. A tým chcem dať do povedomia aj to, že pokiaľ bude mať napríklad, povedzme si, v mesiaci dvakrát vyloží smetnú nádobu, a je to vlastne každý mesiac bude ani dvakrát, na to je 26 krát vyloží do roka. To znamená, znovu, narába s týmito dátami samospráva. A samozrejme, na druhej strane takisto musí sledovať ten odpad, že či sa znížil aj v tej zložke triedeného odpadu v tých vreciach. Za to chcem na to trošku upozorniť. Je to síce bezplatné, hej, ale pre tú samosprávu to má veľký význam, že odpad klesá a separovaný odpad stúpa. Čiže je to taká následná, druhotná kontrola toho, že či ten občan v podstate nerobí niekde čierne skládky. Hej? Tak, veľmi že správne. Z mesiaca na mesiac, povedzme príklad, zrazu mu klesol objem odpadu, teda komunálneho odpadu na polovic, ale na druhej strane mu ten separačný odpad, teda separovaný odpad, triedený odpad nestúpol, čo je teda pre vás znamenie, že pravdepodobne to vyváža niekam inám, keď doteraz tvoril toľko odpadu, hej? Čiže takáto áno, kontrola? Áno, celá táto kontrola ešte spočíva v tom, že jedna vec je čipovanie, vozidlo automaticky bez pokynov alebo pohybu pracovníkov nasníma tú smetnú nádobu bez nejakých iných vedľajších úkonov. Proste je to zaznamenané, hej? Trošku je rozdiel s vrecami, kde manuálne pracovník musí pracovať, že každý načipuje ako vo veľkom obchode čítačkou. Načíta a zoberie vlastne tie údaje a súradnice vlastne zaznamenávajú aj miesto toho vreca, kde bolo, hej. Ja viem, že už aj vy ste sa stretli, pretože už nejaký ten mesiac sú, nie síce všetky kukanádoby začipované, ale stretli ste sa už dokonca aj s poškodzovaním týchto čipov, tých samolepiek trebárs, kde si ľudia pravdepodobne mysleli, že keď teda zoškrabú ten čiarový kód, alebo QR kód je tam tiež, že v podstate kukavosť to nenačíta a tým pádom ich nezaeviduje a tým pádom nebudú platiť za ten vývoz tej kukanádoby. Je tam nejaká z vašej strany kontrola tohoto? Áno, samozrejme, kontrola je. Pokiaľ je tak ten čip poškodený, že vlastne tá antenka je ešte v pôvodnom stave, tak vlastne funguje to na bezdrôtové, čiže antenka zaznamená ten čip. Pokiaľ je úplne poškodený, tak vlastne z tzv. Zelenej vločky sa stane červená, to znamená nezakódovaná, začipovaná nádoba. Čiže ako u vás v počítači? Áno, že v počítači, teda takisto aj v samospráve, že vlastne je to červená a už vieme buď poslať niekoho na kontrolu a samozrejme tieto všetky zariadenia máme pod kamerou, čiže vozidlo má kameru, čiže ak by náhodou má plnú nádobu, ešte 5 vriec a samospráva, samozrejme sme plne spolupracovníci pri tom zbere aj so samosprávou, čiže ak povie nebrať takú nádobu, tak jasne, striktne budeme rešpektovať pokyny mesta. Mm-hmm. My sme zberová spoločnosť, čiže pracujeme pre samosprávy. Mm-hmm. Čiže každopádne je tam niekoľkostupňová kontrola, či už cez evidenciu teda z auta, GPS, ano, že tak. Teda áno, vtedy a vtedy tam a tam bolo, stálo to auto, teda vyvážalo od toho domu tie smeti, plus teda, to hovorím za predpokladu, že teda niekto poškodí ten čip, tú nálepku, alebo minimálne teda kamerový záznam, ktorý sa robí trvale z auta, teda z toho smetiarského auta ľudovo povedané, čiže zbytočne, inak povedané, tí ľudia budú poškodzovať tie čipy, QR kódy. Áno, je to úplne zbytočné.
funkčné. Vlastne my už teraz máme dáta zozbierané a vlastne tento mesiac, november, úplne ukončujeme všetky čipy v meste Žarnovica a prímestských častiach. Čiže my už máme dáta zozbierané. Čiže my aj teraz vieme, že kde bola daná ten QR, respektíve čip, kde bol daný. A keď je raz poškodený, tak vieme presne, že kedy aj dokonca čas, kedy pri zvoze bol poškodený. Respektíve nie pri zvoze, ale teda zbadáme pri zvoze. Pri zvoze zbadáte, že bol poškodený, ale tak či tak sa zaeviduje, že ste vyviezli z tej kukačky a následne pravdepodobne prelepíte nový. Áno, určite, tak, takto. Dobre, no pravdepodobne aj teda ľuďom, aj mne je jasné, že je to jednoduché a to, čo sme sa doteraz rozprávali, je o individuálnej výstavbe, teda k domu patrí nejaká kuka nádoba, len nie je mi jasné, ako to idete robiť individuálne na rodiny na sídlisku. Teda, že pred jedným bytovým domom, treba s tými najväčšími, ktorý má 40, vyše 40 bytov, sú a stoja dve takéto 1100-litrové kuka nádoby na komunálny odpad. Ako to tam idete riešiť? Aj tie sú začipované, ale komu to idete naúčtovať? S mestom Žarnovica práve túto otázku sme rozoberali na stretnutiach, kde samozrejme návrhy a riešenia boli určite. Je to trošku také náročnejšie, možno sa bude zankýnať, hej, bolo to už v Žarnovici, v meste a na sídlisku. Priznám sa, nebolo to veľmi v poriadku, ale čo sa týka, stále je tá myšlienka, čo vchod, to rodina. Tá rodina môže mať aj 25 členov a to už znovu sú otázky pre samosprávu. My ako zberová spoločnosť sme naklonení ku každej možnej variante, či doplniť tie smetné nádoby, lebo aj to bolo jedno z riešení. Že na každý vchod jednu? Na každý vchod, treba z jednu nádobu, ktorá teda sa navrhuje, že sa bude uzamkínať, ale nejak modernejšie. Tak je to stále akože otázne, ale je to v riešení. Čiže určite to riešenie nájdeme a v mestom Žarnovica určite niečo vynájdeme. Ale určite to na druhej strane nebude tak individuálne, ako je to v rodinných domoch. Hej. Vždy to bude tak maximálne po vchodoch. Hej, že... Áno, presne ako ste povedal. Presne ako ste povedal, že bude to po tých vchodoch. Ak nájdeme niečo lepšie, tak určite budeme to riešiť. Jasné. Ale zatiaľ takto. Tak my sme sa medzičasom premiestnili k vám do mestského podniku služieb v Žarnovici, do haly, lebo ďalšia moja otázka bude smerovať k tomu, že keďže chcete od občanov, aby viac separovali a predpokladajme a dúfajme, že teda si vstúpia do svedomia a budú už len kvôli vlastným peňaženkám viac separovať, ste vy na to vlastne technicky aj priestorovo, aj ľudsky vybavení? Za mňou, ako vidíte, je triediaca linka, ktorú sme zakúpili, ako som spomínal, v dražbe za veľmi výhodných finančných podmienok. Čo sa týka pripravenosti, musíme dopredu rozmýšľať, že keď občanom dáme nejaký smer a vlastne komunál budeme znižovať a triedený odpad zvyšovať, musíme byť na to pripravení. Ako vidíte, kopu nevytriedených plastov, tak samozrejme, že to urýchlene treba vytriediť. Na to nám poslúži už spomínaná táto minilinka triediaca, ktorá vlastne urýchli celý ten proces triedenia. No, či sme vybavení technicky, to áno. Či sme po ľudskej stránke, zatiaľ nie, ale už máme v personálnom oddelení pripravených nejakých možných uchádzačov. Takže aj po tejto stránke sme pripravení už len triediť a aby boli výsledky. Dobre, to ste teda vy ako mestský podnik služieb, ale ľudia a to ešte triedia tak, ako triedia a už sú problémy, roky sa teda sťažujú, hlavne teda na sídlisku, že im nepostačujú tie separačné nádoby, väčšinou teda na ten plast, trošku sa to zmiernilo tým, že sú teraz tie zálohované PET-flaše, ale aj teda papier a tak ďalej. Čiže ak logicky a hypoteticky teraz sa
sa vám zvýši, teda, že začnú tí ľudia triediť a začne byť viac toho separovaného odpadu, ste vy pripravení nejak to technicky zvládnuť, že to tam nebude ešte viac kypieť a rozfúkovať po sídlisku? Teda narážam na to, či dáte ešte ďalšie nejaké separačné nádoby, alebo teda nejaký iný systém zvolíte na zvoz. Áno, je to dlhodobá otázka aj obyvateľov, aj teda naša. Z toho dôvodu sme v týchto dňoch oslovili Envipak, aby sme vlastne doriešili aj tieto kvázi, nazvem to, nedostatočné vývozy zo sídliskovej časti. Dostávam skutočne veľa podnetov, či už z mesta, alebo od obyvateľov, že je to preplnené, kartónu je veľa. Nehovoriac o tom, že či to triedí a roztrhá, postrihá, to neriešime, ale skôr riešime frekvenciu vývozov. To bude občanov určite zaujímať. Frekvencia vývozov, poviem tak, je stanovená Envipakom a vlastne pre obyvateľov, ako sme už spomínali, je to bezplatne, ale čo sa týka Envipak nám ako obchodnej spoločnosti, kde za všetko musíme mať niečo zaplatené, sme navrhli zvýšiť tú frekvenciu nie z dvojtýždňových zberov na každý týždeň do mesiaca, čiže by to znamenalo 4 krát do mesiaca. Pri tej situácii, aká je teraz na sídlisku, by to určite postačovalo, len je potrebné ešte dotiahnuť s Envipakom. Dohodol som sa s pani riaditeľkou, na najbližšom stretnutí budeme rokovať o týchto frekvenciách vývozu. Ono je to dané štandardy, vlastne ako vlastne počet obyvateľov a množstvo tých triedených zložiek sa nachádza v danom sídlisku. Dúfam, že budeme úspešní pri tom rokovaní a toto sa nám podarí, lebo tým pádom by každý týždeň bol vývoz a mesto by bolo čisté. Dobre. Trošku teraz odbočím od tohoto čipovania a od tohto nového systému a zaujíma ma, lebo to sú aj časté otázky od obyvateľov, hlavne teda sídliska, pretože individuálna bytová výstavba z projektu pred pár rokmi dostávala kompostoviská, kompostéry teda, zadarmo od mesta, ale sú teda v bytovkách, teda inak povedané na sídlisku, aj záhradkári, alebo len tí, ktorí si nejak si zveľaďujú pred vchodom nejaké ružičky a podobne. A tí tiež ale tvoria nejaký takýto biologicky rozložiteľný odpad a títo nemajú kde vyhadzovať. Kam s takýmto odpadom? Takže začiatkom leta sme otvorili zberný dvor pre obyvateľov mesta, kde môžu od pondelku od 6. hodiny do piatku do 14. hodiny a v stredu máme dlhšie od 6. do 16.30 otvorený zberný dvor. Tento zberný dvor sme aj v spolupráci samozrejme s mestom Žarnovica riešili pre obyvateľov bezplatne. Táto myšlienka vznikla potreby obyvateľstva, nakoľko nie je u nás v meste vybudovaná kompostáreň. A toto je jedno z tých riešení, ktoré myslím si ako mestský podnik služieb vie dostatočne zakryť aj takúto službu, proste výjsť ústretí obyvateľom, kde môžu na tom zbernom dvore okrem spomínaného triedeného odpadu, plasty, papier, sklo, kovy, tetrapaky, doniesť elektroodpad, ako nebezpečný odpad, farby, rôzne, ale počas celého roka. Tak ako som spomínal, od pondelku do piatku, kedykoľvek v pracovnej dobe, v stredu od 6. do 16.30. Takže čo sa týka zeleného odpadu, ako trávy, šúšte, poprípade vieseň, môžu takisto aj v súčasnosti doniesť. A týmto vlastne chcem aj občanov, aj touto vašou televíziou pozvať, respektíve ukázať im tú možnosť, že môžu to bezplatne doniesť bez nejakých problémov ku nám na dvor a bude tento odpad takto zlikvidovaný.
Dobre, na druhej strane, keď sa vrátim späť k individuálnej výstavbe, teda rodinné doby, ktoré majú tie svoje kompostoviska, sú odpady teda zo záhrady a teraz narážam na rôzne rastliny, ktoré pestujú, ako sú, ja neviem, strukoviny a paradajky a tak ďalej, ktoré sa v podstate ani nedajú potom dať do toho kompostoviska, lebo je to teda veľké, suché a tak ďalej. A nerozloží sa to tam, ale na druhej strane vy to ani nezberáte, keď to teda vyložia kukuka nádobe a tak ďalej. Čo s takýmto niečím? My pravidelne v pondelok máme obhliadku v meste, čo treba spraviť, hej, s pracovníkmi mestského úradu. A vlastne pri tejto kontrole zistíme skutočne, že títo záhradkári majú skutočne problém sa zbaviť takéhoto odpadu zo svojich záhradiek. Aj listom po uverejnení tej analýzy, vtedy čo vaša televízia odvysielala, ma oslovili obyvatelia, že kde s takýmto odpadom, nejaké riešenia, odpisoval som občanom. Jednoduché riešenie. Na základe takýchto dopytov riešime to s mestským úradom. A mestský úrad prisľúbil, že by mohol, ale teraz hovorím, čo mi prisľúbili, týmto záhradkárom poskytnúť kompostoviská. A samozrejme, ako ste spomínali, strukoviny a paradajky a nejaká tá dužina, tu môžu skutočne doviesť, ako som spomínal, na náš zberný dvor. Čiže len tak priamo, že u vás... Vyvážať, viete, ani v rodinných domoch sa to nevyváža pred rodinné domy. Oni majú svoje kompostéry, ale ak im vznikne viac, takisto aj z tých individuálnych bytových výstavby môžu doniesť ku nám kedykoľvek spomínaný odpad. Dobre, na záver by som sa rád dotkol, lebo viem, že funguje a už teda dlhšie, že to teda není taká novinka. Aplikácia, teda, že Mestský podnik služieb okrem svojej internetovej stránke, kde sa dá dočítať ohľadom vývozu, odvozu aj separovaného odpadu, ale aj samozrejme komunálnemu, existuje aj aplikácia, ktorú si stačí nainštalovať do svojho mobilu. O čo ide? Jedná sa, ako som spomínal už v relácii Monitor, začiatkom roka. Je to aplikácia, ktorá vlastne upozorní, konkrétne je to najvýhodnejšie v bytových domoch, respektíve individuálnej bytovej výstavbe, kde pripomenie, kedy si vyložiť a aký odpad pred svoju bránu. Čiže ak je to zber komunálneho odpadu, táto aplikácia nazýva sa presne odvoz odpadu. Je to v spolupráci s Envipakom, kde naša spoločnosť má uzavretú aj zmluvu. Čiže je to bezplatné nainštalovanie v mobilnej aplikácii, upozorní ho na čas, možno na deň predtým vyložiť. Proste pripraviť toho občana, aby nezabudol vyložiť si či už odpad, či už triedený odpad, alebo jarné, jesenné upratovanie, možno nebezpečný odpad, pardon, nie, ale skôr tie konáre, ako to býva zvykom. Mm-hmm.